Ale ne, čaute, to je Výklev po 35 000 rokoch. Oh yeah. Opäť sme v Minecrafte. 150 000 vecí sa stalo, všetky ma musím povedať. 1000 rokov som tu nebol, túto v meste. Wow. Wow, dúfam, že ste si nevšimli to, čo som tam teraz bugnuto videl hore. Strašne, toto je inak nová štvrť, ktorú som ešte nedorobil, volá sa, neviem, Black Tree, černý strom. Ale ja neviem. 1500 vecí sa to udialo, hlavne strašné zmeny, musím povedať. Toto sú zatiaľ iba také uvítacie, dúfam, že sa mi to nahráva inak. Toto sú zatiaľ iba také uvítacie rečičky. Všetko z tejto strany, tu máme všetko také isté, okrem zomretých kráv. No ale medzi tým, čo ste tu neboli, respektíve čo som ja nenatáčal, ako strašný zvuk. Medzi tým, čo ste tu neboli, čo som ja nenatáčal, sa starala hrozne veľká vec. Rozhodol som sa, že si pôjdem spraviť taký veľký dom a z netherquartzu. Hneď vám to vysvetlím. Mario! Oh yeah, to čo tu je. To som si robil za ten všetok čas, čo som bol preč. Oh yeah, si idem stavať také malé koloseum a idem sa odtiaľto z tejto žumpy a z toho zaplesneného domu vysťahovať a strašne veľké zmeny tu budú. Popri tom, jak som ťažil 1500, nič to nenačítované, vôbec nič to nenačítoval, viete, že ja moc nelúbim cheaty, ale to je jedno, ale popri tom, jak som ťažil všetky nethery a neviem všetky kraviny, tak som mal 150 000 miliard expov, proste 135, 100 000, to je jedno proste koľko, 1500 expov, to všetko spravili aj, oh yeah. 1 000 000 experienceov a z toho som si vyťažil neskutočné množstva netherquartzu, neskutočne, že ma potom ukáže, že už pomaly v celom Outlande, či v celom tomto, wow, vchod, wow, stĺpiky. Že už v celom tomto není ani jeden netherquartz, ne, je tam ešte 100 miliard, ale ešte, no proste, že veľa netherquartzu som dotiaľ vyťažil, ale hlavným dôvodom je, nie, tento pickaxe s Fortune 3, oh yeah, to mi padlo hneď z druhej 30-ky, no môžeme zrovna spať, z druhej 30-ky, akože z druhého 30. levelu, ktorý som nafarmil, čo je brutálne veľká sranda a už som fakt si enchatal všetko, čo som videl, škoda, že som to nenahral, mal som takú menšiu prestávku, lebo tak ja neviem. A toto, ale už to všetko sa rozbehne, už sľubujem, že už to ide od tohto diela počnúc ďalej. No a hudbu mám na hlas. Hudbu mám na hlas, dovi. No a teraz proste, neviem, čo som chcel povedať, vôbec nemám nacvičené, čo som chcel povedať. Stávam tu celý veľký, strašne veľký, chcem aspoň 4 takéto poschodia, chcem, aby tu boli. Už som zase nejaký netherquartzy naťažil a môžeme ísť dneska na takú menšiu výpravu, alebo niečo si zase poťažiť zo pár tých netherquartzov. A neviem, čo by som ale ešte z toho ukázal, nič tu také ešte není, fakt som to začal iba tak robiť všetko. Tuto je ešte vchod do podpalubia, alebo pod neviem čoho, nič to není, môžeme si dať úplne okruh, ktorý nemá žiadne využitie, zatiaľ je to úplne mindless, čo práve robím, ale tak to vôbec nikomu nevadí. No a možno mám trošku rozbitý hlas, lebo to som chorý ako žumpa, strašná žumpa. Som bol večer, inak ešte tieto dvere, keby ste chceli, to sú mega vec, ma úplne napadla, neviem, či to už niekto robil alebo ne. Že proste dvere sú cez noc otvorené a v noci sú zavreté a bez všelijakých butonov a prešlepletov a pičovín. Viete, čím to je? Týmto daylight senzorom. Môžem vám to hneď ukázať, že ak som to spravil. Dúfam, že si to nerozbijem inak. Hops. Vidíte, obyčajný daylight senzor, raz, dva, tri nedre a rovno k dverám. A proste funguje to tak, jak som hovoril, že ráno je to proste otvorené a v noci to je zavreté. No, normálne same, že to si ukážeme, keď tu bude noc. Čiže kebyže si to niekto chcete postavať, tak si to spravte jedno mega. A na to, keď náhodou dojdem v noci z ťažkej výpravy, odtiaľto, alebo nekadiaľ, proste dojdem. A iba, že wow, to čo to je táto diera? Wow, to čo tu je? Wow. Ale ne, spravil som si to taký service entrance, proste takú tajnú onu, že kvôli zombošom, že keby náhodou proste dojdem v noci, dvere zavreté, alebo odchádzam v noci, tak štík. No a tuto už ma nikto nerozjebe. Dobre, tuto ďalej, tieto schody som stával 10 000 rokov pred Kristom. No dobre, tak mohli by sme si ešte, no najprv chcem to teda celé dokončiť a
A chcem to vlastne celé dokončiť. Dobre, mám jeden posledný diamant z tých všetkých, ktorí mi ostali. Čiže to si tiež môžete nemyslieť, že tam cheatujem, alebo ja neviem, čo mám povedať už. Mám plný nos oného, toto. No to som chcel vám to povedať, že som chorý jak riť, lebo išiel som večer von, ne, už je 300 stupňov horúčavy sú. A jak som išiel večer von, tak úplný fail, som proste bol normálne v kratasoch, proste to je jedno, a dal som si jednu zmrzlinu a z toho som zomrel. Normálne som skončil a som teraz úplne zomretý, čiže ledva toto nahrávam, bolí ma tu hlava a úplne neviem čo. Čo je degeši? Čo si tu tak dlho nebol? Ježiši Mária. Ale však ježiši, no. Dobre, čiže tak 1500 vecí som to upravil, tuto som to vyhľadil, lebo také plány, čo sa tu budú diať, čo tu budeme spolu robiť, toto som to vykosil, nová štvrť. Neviem, či niekto z nejakých skillerších hráčov mi môžete povedať, či oni sa vedia nasťahovať do takýchto domov. Či to úplne hociakých, alebo to musia byť len takéto drevenice. Toto, jak to inak môžete vyzerať, čo? Jak to vyzerá? Toto, že či sú schopní sa nasťahovať aj do rôznych takých týchto. Prečo to mám toto? Ježiš, ja tu nemám trávu. No to je jedno. No a čo som chcel? Čo sa mi to peče? Kuráta som tu... No a uvidíte sami, že v tom nedri je to 1500 vykopané. 1500 vecí som tam kopal, všetko robil a toho nedru je inak 1000... Fuj, strašne veľa som to vyfarmil. Pozrite sa, čo všetko z toho mám ešte z tých expo. Unbreaking, efficiency, to sú viac menej také isté, krompačom, toto nejaký sword. Lopata Fortune 3, z toho mám nekonečné množstvo oných, ale tam mi padla ešte pre touto, čiže preto som je tak vyminutá a look som úplná pičovina, celý look, to som si len tak odenchantoval, lebo som nemal diamanty, že z čoho to všetko spraviť. Ale dobre, to je jedno. Čiže šupky, vidíte, jeden diamant, už si to robím úplný bordel, lebo si tu budeme spoločne prenášať tie veci, viete, hentam. Čo som chcel, meč spraviť nejaký. Inak to keby ste videli, by ste sa smiali 1000-krát, také faily, ak som zase vyfailoval, že dopo. Normálne, že do dopo. No. Čiže tak, dobre, máme nový meč. Soplu máme nasraného, môžeme ísť ďalej. Dáme si teraz takú iba úvodnú, úplne ničím nerušenú epizódu, lebo rozbieham strašne veľa nových sérií, ešte so spolužiakmi a tak, to všetko uvidíte, to už všetko povede, už som sa teraz dostal naspäť do takej hry, či do takej nálady, čo by som už celkom rád si to natáčal. Tak toto má celkom srandovne spravené, že takto pod tým. Ale to je jedno, pardon teraz. No tak to je v riti, musím sa vysprkať, počkajte. Trapná chvíľa. Fail, dal som si lieky pred chvíľou, nemôžem ani nič žrať teraz hodzinu, lebo ma drbne. No, Megatron, no. No. Dobre. No dobre, som tu, pýtate sa, odkiaľ sú to zvuky, také prasačie. No, odtiaľ, že do hrobu nám padlo prasa. No, ty piškorka. Dobre, ale to je jedno. Ideme teraz, postupujeme ďalej. Šupky do nášho nedru. Nedru sme už predsa spolu boli. Teraz to tam je čisté také pracovisko, však nemám všetkým, ukážem, ty vole. No, zabudol som si inak pozrieť, že koľko nahrávam. Lagy. No a keď sa mi donačítajú čanky, tak tu proste môžete, keby som si pozapínal všetky naše waypointy, ako tunel, schody, neviem čo, tak proste tu je to úplne všade rozgajdané. Inak toto mi zbuglo, ale to som vám myslím, že ukazoval. Že tu som mal predtým portál a portál som sa zrazu samý portál spálnul vedľa. Tak ja, že dobre, že neriešim. Dobre, no ideme ďalej. Tuto už mám poznačené, že, pozrite sa. Táto strana, toto som vás zabudol ukázať, táto keby sme išli, všetko vyťažené celá strana. A toto inak, toto všetko čo tu je, tak to je na takom polostrove. A ten som celý vyťažil a preto som si musel spraviť takéto schodíky, akože toto je ešte nič. To som randomne len tak kopal, jak úplný loser. Ale to je ešte nič, ale musíme sa dostať do toho, že tunel. To je také vážne, no tu máme schodíky, no. Super.
Žiaden nether quartz. Žiaden, nikde nenájdete. Keď nájdete niekde okolo mňa, tak sa strašní Jeffovia. Ale trošku mi to laguje, lebo sa toto ešte trošku vyčankováva, ale to nevadí. No tu je jeden, ale tak fakt, sorry, prajem to nebudem chodiť. Čo je toto? Aj Unbreaking. Tu kto to zasa fapuje? Fapery. Hoňostroje. No, čo je? Šups. Díky, šups. A ešte to som vám zabudol ukázať, že mi padlo, tuto keď som sa mastil s nejakým gastom, to mi padlo také, že gast tier. To neviem, na čo sa používa, myslím, že na beacon. To my sme si ešte mohli spraviť, to bude ešte sranda. S beaconom sa tu takto S beaconom sa tu takto šaškovať. Tento tunel, to je hardcore, to som proste musel ísť do randomného smeru, lebo už nikde v živote nenašli by ste kvarc. Ježiš, ne, gast, ne. Prečo? Myslíte, že to niekde je? On bude hneď za rohom. Geronimo! Nech mi nepokazí tieto schody. Ne. Kde tu bzučí? Failer. No a sme doma. Jašu! Dobre. Ne nič, nerob. Prečo? Ježiš, dvaja. No dobre. To viete, čo vám na to môžem. Ne. Dobre, čiže meníme krompy a ideme pekne s Fortunou si toto krásne všetko vystavať. A díky. Tak zadarmo. Tuto je nová objavená oblasť. Tu som ešte vôbec nebol, vidíte, že tu sú ešte kvarci, všetko velice. No ja si toto vždycky som si tak fámil, že dokiaľ nedosiahnem 30. level, tak proste dokiaľ to musím byť. A to keby ste videli, že na 29. leveli ty kokos ma rozbili kasti, že som skočil do jamy len tak. Tak to bola ešte velice sranda, no. Ale akože z tohto netherquartu už ani netreba robiť XP farmy, viete čo som našiel cez 4 onyx spider, akože to by bola sranda spraviť, ale úplne useless, lebo z týchto kvarcov to ide neskutočne rýchlo. Neskutočne, fakt úplne neskutočne. Je to úplný Megatron, no. Urara, kvarcíky. A vlastne to, ježiš. Vlastne to zo 4 kvarcov z týchto jedných chujovín dostanete jeden blok, no. A viete si predstaviť, čo na výstavbu hentov všetkého, koľko blokov som potreboval, a ešte schodov a kravín. A to ešte budeme robiť si z toho pekné oné všelijaké stavby. No 100 vecí je na práci, No, 100 vecí. Dobre. To sa mi sopel teče do hrdla, som si na to dával nejaký Tantum Verde, takú tú hrdelnú, to poznáte, ne? Takú tú hrdelnú tyčku, čo si tak dáte do huby a musíte si to streknúť sami, to je úplne ako keby ste mučili sami seba, iba také úplne vám z toho drbne už po chvíli. Fuj, strašne to je hnusné, ale dosť to inak pomáha, no, je to také mega. Tu keď sa zaprete na chvíľku, tak, no. Dobre, čo by som mal ešte tak povedal, lebo toto bude fakt taký iba toto bude fakt taký iba privítací diel, taký nudno kvarcikovský a budeme si to stavať, ale blablabla. Chystám sa ešte tento víkend, no dneska je piatok, musel som ísť domov, nemohol som ísť ani zo ženy, ani nikde von, lebo ty kokos, však konec, som zomretý. V tom je trošku smutno, ale toto. Chystám sa robiť viacero takých vecí, multiplayer je v tom aj zahrnutý, čiže sa môžete tešiť, už tento víkend by to mohlo výjsť, keď všetko pôjde podľa plánu, keďže bráci budú mať čas a keď hlavne nejako zoženiem ten program, čo mi bude nahrávať aj môj hlas, aj toto, aj hlas cez Skype alebo tak, no však to s tým sa ešte pohrám, ale malo by to byť super. Budete sa smiať, no nejaká city mapka to bude asi. No, čiže bude velice taká hostile sranda. To sa budeme zase smať. Mali by sme to hrať traja, no. Uvidíme, jak sa to ešte všetko... tam by som chcel ísť. Jak sa to všetko ešte vylepší a vyrobí. Čiže bude sranda. No, toto... Nelag! Ne? Dobre. Toto neznášam takéto mostíky, keď si musím robiť. A presne pri takýchto lagoch je to najhoršie. No, dobre, aspoň trošku. No, dobre, čiže...
No chystám teda možno z ďalších hier ešte si musím rozmýšľať presnejšie, že z ktoré spravím ešte také rýchle let's playky, aby to nebol v kuse iba Minecraft teda, keď ten ma za to baví celkom najviac, teda som sa na ňo zasa namotal. A no a tak no, budeme si robiť viacero takých všelijakých srand aj. No veľa multiplayerov sa teraz chystám robiť no. Na jednu takú vec by som chcel, aby sme boli viacerí, ale to ešte bude sranda. Hehe. No paráda. No 20. level za chvíľku kecania, čo tu kecam o úplných blbostiach, takých dôležitých informáciách, tak celkom ako 21, fúha. Je to rýchlosť jak riť. Ešte s Fortunom, no neťažte to inak, keď náhodou si budete niekto aj vy chcieť spraviť proste z oného, z nejakého skvarcu, viete, z tých belých brokov nejaké srandy, neodporúčam bez Fortunu. Neexistuje to, kebyže mám robiť proste, že ježišme, to si ani neviem predstaviť. To sa nedá ani, to som taký rád, že mi padol ten Fortune úplne čisto náhodou, lebo neviem si to predstaviť, to je strašná spotreba blokov. Viete, koľko som asi pol čestiek som mal blokov a to som iba hento z toho spravil, a to ešte v podstate nej ničej. Ty kokos, neskutočné veky. Čiže strašná farma, a to ešte kebyže náhodou si to chcete robiť na multiplayeri, kde Nether Quartz nebude už vôbec nikde, tak to nehrozí proste. Nehrozí to vôbec. Ja len dúfam, že nahrávam a natáčam sa mi z toho frapsu, lebo by ma šľahlo, kebyže nie. No snad som to trafil, to tlačítko. No Megatron. No dobre, tu sú ešte posledné kvarcíky. Neviem, čo si máme neenchantovať z toho, keď mám jeden diamant, možno spravíme si asi ďalšiu lopatu. Možno napadne nejaká šleha. Ty kokos, koľko tu toho je. To je dobré. Nether Quartz by sa mali inak nachádzať, že ako železo v normálnom svete. No viete, len tuto, keď sú také veľké priestory, tak to je toho brutál vidno, takže to hneď nájdete, no. Čo je pigmene? Skoro som si grgol, ale som skoro doblil. Wow, toto je nejaká dobrá žila. No, čiže odporúčam tak s Fortunou, lebo inak to je hardcore. Horor. 27. level, pôjdeme si aj pre tieto krásne glowstony. A pôjdeme to pomaličky už odniesť, aby sa nám nestal zase nejaký zabíjací fail, lebo fakt by som to nechcel ostať, farmiť to znova. No ale čo sa mi ešte nestalo, tak to bolo akože chvála Bohu, že som ešte nikdy nepadol akože tuto, že do lávy. Lebo to kebyže si spáli môj Fortune 3 krompač, tak sa rozplačem a už to rovno vymažem celú hru. Ty koňo. Jaj bože. Dobre. 29. No ešte trošku nedru. Áno, vlastne nether quartzu. Áno, inak vedeli ste, že sa dajú z nether brickov, či z týchto nether, čo to je? Nether rekov sa dajú vypálením robiť nether bricky? Oh yeah, a už nemusíte chodiť do nether castle, aby ste to takhle tak ťažili. Čiže na to bude... Pardon, drgnul som si do mikrofónu, dúfam, že ma počujete. Že to bude proste už tiež super stavať stavby z tých nether brickov. To bude tiež ešte, teraz ešte tiež bude čakať. No ale aby ste vedeli, čo som tak robil celé to obdobie, moji verní 8 fanúšici, šici, že som iba chodil a takto mindlessovo ťažil kvarc, jak úplný žiz. No, a robil blbosti a zadrpkával sa a tak oddychoval a tak sa proste ščilovával. Ale už by to malo ísť teraz v plnom prúde všetko. Teda keď bude dostatok času. Myslíte, že z Fortune to aj padá viacej nejako, či ne? Tieto glowstony. Ne, asi, že? No, uvidíme. No, jeden mi padá, tak to asi na to nefunguje, no. Spravím takto. Nech si nábereme trošku tých stovníkov. No a tak no, myslím, že všetko som vám už zatiaľ povedal, už nič nie je také novinkové ohľadom takýchto hier, alebo také niečo. To je všetko, no, čo by som vám také gamey, také novinkové povedal. Akorát myslím, že už to bude taká tá polhodinečka, čo som to nám to aj skončí, alebo 20 minút, alebo koľko, neviem.
No a toto som teda, no hej, dobre, až to som hovoril. Dobre, tak poďme ďalej. Nájdeme si ešte trochu toho kvarcu. No to je plná riť. No pozrite sa, toto všetko mám z Fortune 3, ale to sa vám velice bude zdať. Ja si z toho o chvíľu spravím bloky a to proste uvidíte, že to nebude len tak. No neviem si to fakt predstaviť, že by som to musel ťažiť takto po jednom. Fakt odporúčam Fortune. Level 30. Dobre, je to ešte nejaký blízko, nejaký nether quartz. Nech sa možno musíme... Idem pozrieť ešte túto jednu šlehýňo. Tu mám akorát dobré schodíky, čiže tam musí byť ruda. Máme tu rudičku. No paráda. To som sa inak tak smial, keď som ťažil piesok, som potreboval na výrobu takých skiel. Ty kokoza s tou lopatou z efficiency, však to čo je, však to išla aj raketa, však to si potom ukážeme, to je neskutočná vec, ja som sa na tom tak smial. Neskutočne. Haha. No dobre, super. Chvíľka, to bola chvíľka cyklenia, chvíľka rozmýšľania. Dobre, poďme už naspäť, máme to plnú riť, aj glowstone a všetko. Ježiš, jak sa dostanem naspäť? Tunely 320 metrov, dobre. Nejaké som v zátoke. Poďme tady, je to, joj, lagy, čo je? Fú, a to kde som, tu som ešte nikdy nebol. Alebo bol? A bol asi, odtiaľto sme došli asi, no. No je to tu nejaké prázdne. Čo sa týka kvarcu, no to je ešte nejaký vedľa. Ten si ešte teda poťažíme. No. Dobre, mohli by ste mi aj tak dávať nápady, že... Buď by si... Ježiš, počkajte, strašný kemer mám v hube, musím ho ísť. Sekundu. No pardon, som späť, musel som ísť vykemerať z okna kemer, lebo to taký som ešte nevidel. Fuj, taký zelenáč. Taký kyslej príchute. Fuj. No dobre. No, ješ ďalší nether quartz. Ďalšia žila. No parádička. Tak super. Ja nemôžem držať to tlačítko, keď ťažím tie kvarce, lebo to by som proste... čo je? No poď, pozri sa, ak dostaje lokňu. Do hlavy. Nemôžem horeť, to je zle, keď horím. No nič, končíme mi. Toto je zlé. Dobre. No, teraz dostaneš... Ne. Jak ho zlokním. Epic fight. Ne, nemôžem zhoreť. Dobre, nič, fail. V kľude sa oživíme, tu je ďalší kvarcík jeden. Dobre, rýchlo k tunelom. Toto vôbec nebude dobré. Pigmeni prašiví. Tak toto nebude dobré. Ne, nagravili som. Ne, prečo? Toto bude Indiana Jones. Kde som? Jumps. Oh yeah, Indy. What you got, Indy? Bež. Ježiš, čo nebeží? No bež. Dobre, myslím, že už sme... Dobre. Dobre, serem na to, toto si vyťažím potom, keď pôjdeme niekde inde. Rýchlo preč, tunely. Dosť je to ešte toho. Toto som našiel nejaký nový ostrov asi. Sem ešte budem chodiť vo skríne, ale aby ste videli, že takto sa farmí. Ježiš. Že aby ste videli, že... Ježiš. Ja som zbugnutý, ja potrebujem ísť sem niekde. Áno, tu mám tunel, ale jak tam? Jejda. No toto bude, tak toto, no tak ja idem radšej, kvarcík. Ukážte, nepadnem? Júha. Dobre, nepadnem, dobre, všetko v kľude, všetko s kľudom. Dobre, môžeme ísť. Super, opačne.
Dosť ma boli brucho, lebo som nič nežral, lebo však nemôžem nič hodinu jesť, ja na to, idem sa nažrať niečoho. Keď sa nám bude videjko uploadovať a renderovať. Wow yeah. Oučiňa. Dobre, pod schodami je toho plný kotel. No to si pôjdem preto, alebo teraz si to ešte vyťažím, no. Super. Toľko kvarcu, to zase bude stavať. No najbližšie čo bude diel, tak by sme si mohli to nejako dostavať. Budeme si prekladať veci a samé zábavné vecičky si budeme spolu robiť. No ale inak si chcem dostávať to Colosseum aspoň do takých štvrtej onej, do 4. levelu. Však to, čo som vám hovoril s tými poschodiami, to by bolo dosť super. By ste mi mohli inak napísať aj nápady do nejaké komenty, teda zo pár mojich aktívnych fanúšikov, to je nejaká jama, zo pár mojich aktívnych fanúšikov, že čo by som tam ešte z takej gréckej tematiky, to by ma úplne, ja neviem, som dostal chuti tam, skoro som mu dal po čele, to by nedopadlo dobre. No, že z takej gréckej nejakej tematiky, kebyže tam nejakú väžu alebo nejaký niečo, nech to není moc monumentálne, lebo ešte tu tam máme zatiaľ ten kolosusík, lebo to sa mi moc nechce stavať také veľké šlehy. Hlavne keď, no proste, áno. No, a neviem, čo je ešte také grécko nejaké, neviem, lebo ten vchod, to som si tak zobral za príklad nejaký, ten, ja neviem, ak sa to volá, ten chrám, tej Artemis, či ja neviem vôbec. Proste také tie piliere, to je jedno úplne. A to je proste tradičné Colosseum, neviem, brutál sa mi to ľúbi, je to celkom sranda, celkom pekné. A tam si dáme čestičky, potom si ešte spravíme, lebo to je také trojostrovie. Tam sú normálne 3 také tie hory a tam na vršku by som si chcel spraviť také proste svoje sídlo, to by bolo úplne super. To vám ešte musím ukázať také do budúcna plány, že čo ešte s tým a to bude úplne, že Megatron. No to sa strašne teším. No dobre, už dostávame sa do finálnej verzie a finálnej časti nášho videa, portál a toto mám prečo rozbité. Šupky dubky. No tak. No portalíňo. To je super. Všetko si to tu chceme aj tak sprovozniť aj. Ježiš, dúfam, že nepadnem do lávy. No, čanky sa nám načítajú, vidíte už aj na minimape, aký je srandovne spravený ten Colossus. No, čiže tak. Bude z toho šup. Bude z toho mega vec. Sa to podarí do kože, no tieto schody mi trvalo najdlhšie robiť. Je to také, no, že to podoví, ale je to sranda. Tak to je super. Hehe, také miestečko. Čo som chcel? Ideme si odniesť nether kvorce. Kvorce si dávam už hen tam, alebo kvorci. To už si ich dávam hen tam hore, lebo proste neviem prečo. Lebo však to sa tam bude asi vystavovať a lelelá. Tak to môžete vidieť to z obyčajných nether quartz blokov, ale zo schodov aj. A potom z bielej vlny si tak robí proste také oddelenie. Toto je úplne dobré, jak taký príchod dramatický. Najviac, čo je môj najväčší nether, či redstone úspech sú tieto šlehýňo. Tie senzory. Tuto v strede je úplná sranda stáť. Dobre, no ideme si narobiť bloky. Hneď vám ukážem, jak to všetko veľmi rýchlo zmizne. Šups. Šups. No, ani na ne 3 staky nám to vyjde. No. He na to. Bitches. No, 3 staky. Vždycky každým levelom, toto som doniesol som doniesol 5 skoro rovnaký počet. Toto som doniesol minule, túto spodnú várku, no videli ste tam predtým a to doniesem každým 30. levelom. Keď si viete predstaviť, že som to mal bloky asi tak potiaľto tieto 3 riadky, tak to som farmil 100 000 rokov. Z toho som miestami ešte uhorel, neviem čo všetko možné. Dobre ľudia, ukážem vám ešte tie 3 ostrovy a už by sme skončili. Toto bude taký prvý pozemok. Toto budú nejaké strašné srandy. A ak si mám takto odkopať, tak vám to hneď idem ukázať. Vidíte, toto sú takto 3 ostrovy, to bude jedna časť, toto bude vchod do druhej časti. Toto si takto zrolujem a vidíte, toto bude takto jedna časť. A odtiaľto... Videli ste? Toto bolo drsné, to ma najviac baví. A odtiaľto toto bude tretia časť. A tuto budeme, ja neviem, nejaké...
už ma nápadlo, že ak sa to volá hvezdáreň, no, to by bolo, haha. Takže neviem, aké by to malo využitie, ale proste tak. No a to je taká veľká tretia časť, čiže môžete si to všimnúť na minimape. Čiže takto mi toto nejako vyzerá zatiaľ. Všetko sa snažíme, všetko budeme postupne robiť. A je to tu šua, ua. No, všetko budeme postupne robiť a kraftiť a tak. Toto som teda, toto mám inak ešte taký plot som si vymyslel ešte, aby som to mal ako tak nejako ohradené, no. Dobre lidičky, neviem kedy zapadá slnko, aby sme si to aj tak pekne sa ukončili. Že, kde je sluníčko? Že aby som vám ukázal ako funguje aj to s tými dverami, to ma úplne najviac baví sa na to pozerať. Ale dobre, sa na to. Dobre, ďakujem, že ste si pozreli toto video, ak sa vám to ľúbilo, tak dajte palec hore a zanechajte komenty hlavne a odberajte a uvidíte ako dopadnú tieto dobrodružstva výklefové a ako sa to tu celé dostáva, jak budeme pokračovať. Majte sa.